Posledný decembrový večer roku 1992. Kráčam mestom k nočnému baru, kde s priateľmi máme tráviť Silvestra. A beriem to okľukou, cez námestie SMP. Pod pripravenou tribúnou stojí hľúčik bujarých mužov a žien v krojoch. Stoja vedľa kolísky, v ktorej je bábika tiež v kroji. A na hlave má čepiec. Na priečelí kolísky stojí nápis Slovenská republika. V tomto inzitnom gíči sa zhmotňuje celá bieda budúceho štátu. Rodí sa bez ideí, umelý ako tá bábika v kolíske a jeho súdičky. Tie sa ožrali ešte pred polnocou.